Seven Seas Gravel Select, ktorý sa nachádza v oblasti Kemer v Turecku. Prečo som si vybral tento hotel a nie iné hotely v oblasti alebo v iných oblastiach? Najprv išlo mi o výber lokality ako takej, takže chcel som nejakú lokalitu, ktorá nie je príliš ďaleko od letiska a tento hotel sa nachádza zhruba 55-60 km od letiska, čo predstavuje zhruba asi hodinu 20 transfer, ktorý sme teda mali my, oficiálny transfer z cestovnej kancelárie. Vystupovali sme druhý v poradí, takže ako hoci je to len 55 km, ale tá cesta netrvá žiadnu polhodinku. Ďalším z dôvodov vidíte vlastne za mojím chrbtom, pozadí sú to nádherné hory, proste krásne pohorie. A potom ďalej mi išlo o pláž, chcel som kamienkové pláže, proste maličké kamienky, čo sa mi naozaj teda aj podarilo vybrať, takúto pláž. A samozrejme chcel som hotel v prvej línii pri mori, lebo v Turecku, ak teda trošku sledujete hotely v Turecku, tak viete, že mnoho hotelov je v druhej alebo dokonca v tretej línii a to naozaj nechcete. Takže toto je prvá línia, pláž, ktorá je také strednej veľkosti, nie je nejak moc zaplnená, ako dosť ľudí je samozrejme v hoteli, ale pláž nie je úplne natrieskaná. Budete môcť porovnať našu pláž s plážmi ďalších hotelov, to bude zrejme aj v inom videu, separátnom. My sme ubytovaní nie sme ubytovaní v hlavnej budove, tu môžete byť buď v hlavnej budove, alebo v tzv. Anexis vo vedľajších budovách, kde je Garden View, takže to je naše ubytovanie, to nám ponúkal Čedok, takže takéto ubytovanie sme si zvolili, sme s tým maximálne spokojní, je tam klídek a je to nedaleko hlavnej budovy. Takže ako sú rôzne možnosti, my sme si vybrali zrovna túto. Tu nám vlastne nedaleko hotela, dá sa povedať, jeden z dôvodov bol taký tiež pri výbere, aby sme sa mali kam večer ísť prejsť, proste aby sme neboli ako napríklad v Egypte, keď ste ubytovaní niekde v rezorte, ktorý je odrezaný od sveta, tak toto nie je ten prípad, pretože tu nám máte do mestečka Kemer zhruba asi 15 minút pohodlnej prechádzky večer, čo je úplne super, kopec obchodíkov, rôzne reštaurácie, čokoľvek chcete, je tam marina, môžete si robiť výlety na lodi. Je tu dosť možnosť rôznych výletov, ale teda v tomto morbidnom teple, ktoré je tento rok, naozaj toho moc nenavymýšľate. My sme zrovna včera si vybrali výlet loďou spojený s potápaním, to bol jeden tiež z dôvodov, prečo sme išli na loď a to sa dalo v podstate úplne v pohode prežiť. Takže uvidíte krátky záber takisto v tomto videu. Takže začneme mapkou areálu. Žltým vidíme vyznačenú hlavnú budovu a ružovým je časť vedľajšej budovy, kde sme boli ubytovaní aj my. Tu je taký prehľad základných vecí, časov otvárania jednotlivých reštaurácií a podobne. Myslím, že tie dáta by sa mohli hodiť. A teraz si spravíme prehliadku celého hotela. Takže tu je hlavná budova, do ktorej vojdeme hlavným vchodom. Ináč hotel má presne 332 izieb, takže je to stredne veľký hotel, žiadny veľký gigant, ale ani maličký nenapadný hotelik na pláži. Vchádzame do lobby, kde vidíme výťahy, docela štýlové, také kapsulovitového tvaru. Hotel má, myslím, 5-6 poschodí. Tu vidíme nejaký stolík, kde si môžu tí, ktorí prídu a čakajú na izbu na recepcii, ponúknuť nejaké veci na občerstvenie a naľavo vidíme recepciu. Je pomerne živá časť hotela, lebo ten pohyb návštevníkov bol neustále dennodenný. Hotel pôsobí veľmi príjemne a čisto. Vidíme krásny, naleštený, voňavý. Tu napravo je stolík pre guest relation, kde si môžete u pracovníčky objednať à la carte reštauráciu. Reštaurácie sú 4, by sme mali na výber jednu z 2 neplatených, pretože 2 reštaurácie boli platené, tie nám ani cestovná kancelária neponúkla. Schádzame dolu, kde sa nachádza nejaký obchodník s základnými vecami. Celý som ani nepozeral, ale viete, ako to býva v hoteloch s cenami obchodov. Väčšinou ľudia tu majú mesto naozaj na dosah, takže všetci chodí na nákupy do mesta. Ale nikdy nie je zle, máte nejaké základné veci po ruke, nikdy neviete, kedy čo budete potrebovať.
Teraz vchádzame tu na rovno, keby sme sa vybrali, tak po tej šikmienke a po tých schodíkoch, tak prídeme k hlavnému bazénu a vidíme von z budovy. Ale my sa otočíme tu naľavo a pôjdeme do spa časti, kde sú nejaké masáže a sauna, nejaké ďalšie menšie službičky, ktoré hotel ponúka. Tu je jeden jediný krytý bazén, kde som za celý čas videl snad len asi 3 návštevníkov. A tu teda vchádzame do časti spa a plus je tu kaderníctvo napravo, takže kaderníctvo je k dispozícii, kto potrebuje, má takúto možnosť. Ináč na tomto mieste sa tiež fasujú plážové uteráky proti kartičkám, čiže dáte kartu, dostanete uterák. Môžete si tu objednať nejaké masáže, začínajú sa na 40 eurách. A tuto ideme do nejakého detského kútika, otvoríme dvere, momentálne tam slečna niečo upratuje, robí poriadky, takže ani deti tam neboli. Ale je fajn, že hotel takéto niečo má k dispozícii, pretože hotel navštevovalo dosť ľudí s deťmi a celkovo osadenstvo bolo relatívne mladé. Porovnaní s hotelmi, s osadenstvom, ktoré vydávam v Egypte. Napravo bola stena s informáciami o príjazdoch a odjazdoch hlavne z hotela. A toto je à la carte talianska, ktorú sme navštívili, to je skoro ráno a tu vidíme, ako vyzerá à la carte vo večerných hodinách. Reštaurácia bola fajn, príjemná obsluha, síce trošku dopletená, ale prostredie bolo veľmi príjemné a jedlo bolo, povedal by som, taký možno trošičku lepší priemer. Zase vyšli sme z miestnosti z talianskej a tu sú nejaké biliardové stoly, nejaký maličký futbálek. Vracame sa naspäť zase popri tej informačnej tabuli, kde si môžete pred odjazdom prečítať, kedy príde pre vás transfer na letisko. Zase vyberieme sa hore schodmi a ideme okolo lobby baru. Tu je predajňa, kde sú kožené a kožušinové veci. Teda naozaj v tých letných mesiacoch veľmi, veľmi nutná vec. Tu je nejaké zlatíctvo a tu je lobby bar. Z toho lobby baru tam nenájdete žiadne vytlačené papierové menu, ale bol tam ten QR kód, ktorý ste pred chvíľou mohli vidieť. Ten je na pulte, môžete si ho nasnímať a vidíte tam kompletnú ponuku nápojovú baru. A vychádzame von na terasu lobby baru s nádherným výhľadom na pohorie Taurus. A tu je pódium, kde prebiehajú nejaké aktivity a nejaká večerná zábava. Povedzme si úprimne, bola v podstate slabšia. McGravel bar, toto je bar, ktorý je otvorený 24 hodín a je nedaleko pláže a ponúkajú tu nápoje, alkoholické koktejly, všetko možné. Na pláži je len nealkoholický bar. A teraz s rýchlým presunom sa presunieme z McGravel baru do našej izby. Čiže ideme tu na tom poslednou časťou, ktorá je najbližšie k moru, v sekcii Annex Building, alebo teda vedľajšej budovy. Tu je náš balkón na prvom poschodí. Tu sa nachádza ďalší bazén, vlastne sú to 3 také menšie bazéniky. Jeden z nich je na tobogán a 3 šmíklavky. Hĺbka klasicky 140 pre dospelých, 145 a 40 pre deti. Takže už sme úplne na konci nášho územia a ideme do posledného vchodu, v ktorom sa nachádza naša izba. Granátové jablká, pekná zeleň všade v areáli. A naša izba, na to, že vyšlapíme si na prvé poschodie a pozrieme sa, akú izbu sme mali s výhľadom do záhrady. Takže vchádzame do kúpeľne, kde nájdeme bežné veci, ktoré majú byť v hoteli tejto kategórie 5 hviezdičiek, nejaký fén, proste tie šampóniky, mydielka, všetko, čo treba. Kúpeľňa bola čistá, myslím, tá údržba hotela alebo upratovanie bolo naozaj na úrovni, takže sme si vôbec nesťažovali, nebolo na čo. Teplá voda, normálny tlak, proste niektoré hotely mávajú slabý tlak vody, to bolo všetko v poriadku. Uteráky boli menené každé dni. Takže vidíme, že všetko punktlich, čistučké. Tu je safe a minibar. Minibar sa doplňal každý deň
Boli tam 2 pivá, to sú 3, lebo som to otváral až ďalší deň, nejaké malinovky, taká fejková kola a Mirinda alebo Fanta, alebo čo to bolo. A samozrejme veľká fľaša pitnej vody. Takže nič nám absolútne nechybalo. Tu je skriňa, relatívne priestranná, myslím si, že nebol žiadny problém umiestniť tam všetky veci, ktoré sme mali. A ďalej sa tu nachádza nejaký obuvák, ktorý občas môžete potrebovať. Vidíme tu na varnú kanvicu, čaj, kávu, všetko potrebné sme mali hneď po ruke. Toto sme nepoužili ani raz, proste nikdy tieto veci, tieto vôbec nepotrebujeme, ale kto potrebuje, vie, kde nájde. Pri každej posteli bola jedna zástrčka, plus hore na stene je klíma nad postelou, ale klíma išla tak tichučko, že absolútne nám nevadila. Televízor s X kanálmi a z toho jeden v češtine, to boli české správy, ČT24, takže ste nemuseli pozerať ostatné ruské programy, ale ste si pekne zapli aspoň správy, aby ste boli v obraze. Malý balkónik, úplne postačujúci a výhľad na časť bazéna. Pozrieme sa doľava, uvidíme zase hory a šmíklavky. Toto bola veľmi kľudná časť, teda nebol som tu cez deň, keď sa deti šmíkali, ale ráno a podvečer úplne super klídek. Sušiak, ten nie je samozrejmosťou vo všetkých hoteloch, na čo som už prišiel. A teraz prejdeme sa ešte kúsok po izbe a končíme našu túr izby. A vchádzame na pláž. Pláž v ranných hodinách. Lehátka sa nachádzajú v 3 až 5 radoch v tejto ľavej časti. A potom ešte pravá časť, kde sa nachádzajú v 2-3 radoch. My sme chodili do tejto ľavej časti, tam nejako sa nám najviac pozdávala. Ráno som chytal vždycky flek v prvej rade. V prvom rade a ráno asi 6:45, ale nebol problém, keď ste prišli neskôr. Našli ste si miesto, ale teda nie v prvom rade samozrejme. Takže taký pekný vlnkový deň, jeden deň sme mali taký, že trošku viac fúkalo, ale bolo to také osvieženie, bolo to niečo iné ako bežné kľudné more. Tu vidíme počas dňa priemerne zaplnenú pláž, ináč super bolo cez obed, medzi 12. a 3. bola pláž takmer prázdna. Takže tam bol totálny klídek, úplne tichučko, fantázia. Vidíme, ako tu vlnky špliechajú, takže ako krásna letná atmosféra, dovolenka, ako sa patrí. Parasailing ponúkalo naše športové centrum na pláži, cenu ste videli 65 € za osobu za 15 minút. No a ako som spomínal, tak tá naša pláž, vyzeralo, že je tam dosť ľudí, ale tu vidíme, čo je naozaj plná pláž lehátok. Takže toto naozaj nechcete, to bol vedľajší hotel alebo o 2 hotely ďalej od nás. Tu je aktivita na pláži, nejaká jóga. A pozeráme ďalšiu aktivitu, ktorou je nejaký aquaerobik alebo aquagym, alebo ako to volajú. Takže animátorky rusky hovoriace sa veľmi činili a proste stále ponúkali nejaké aktivity od streľby zo vzduchovky až po takéto nejaké športové aktivity. Toto je časť pri bazéne, pri hlavnom bazéne, kde je rôzne občerstvenie, či ak nechcete ísť na obed do hlavnej jedálne, tak tu máte nejaký snack. Máte tu ovocie, zeleninu, plus sú tu burgery, nejaká pizza, myslím si, že aj kebab tu robili. A takéto nejaké veci v priebehu dňa. Vidíte, tu špeciálne tu robia burgery. Stojíte v rade, ale to v tomto hoteli tomu sa proste v sezóne niekedy v niektoré časy na niektorých miestach nevyhnete. Vchádzame do hlavnej jedálne na raňajky zhruba 8:15. Takže príjemne klimatizovaná miestnosť. Vždycky sme ráno jedli tu, pretože už o 8 bolo naozaj nepríjemné teplo. Naľavo sú stroje na kávu. Tá káva bola veľmi, veľmi slabúčka, teda čo sa týka kapučína, to naozaj nebolo pitné a ostatné kávy tie sa myslím dali ako tak. Videli ste naľavo jeden džús, prekvapilo ma, že v ponuke bol len jeden džús a teda nebol to žiadny fresh a normálne krabicové džúsy ponúkali, takže každý deň bol iný džús v rámci ponuky, teda, ktorú mali. Ináč raňajky, myslím si, že ponuka bola naozaj pestrá, všetko možné, mali ste tam od sladkých, slaných proste vecí, rôzne džemy, milión druhov, med, ovocie, zeleninu, proste raňajky boli naozaj super. Ja osobne mám v hoteloch najradšej raňajky, pretože bývajú asi najpestrejšie a najväčší výber rôznych vecí, ktoré si ani neviete predstaviť. Trošku problém bol niekedy s taniermi, ale nie ráno, ani na obed, ale vo večerných hodinách, ale uvidíme večeru, ako tam bude vyzerať, k tomu sa dostaneme neskôr. Takže pozeráme, čo všetko tu je.
Myslím si, že je to podobné, ak chodíte do hotelov 5-hviezdičkových, tak asi si viete predstaviť, že je to niečo, to, čo ste už niekde videli a vo väčšom alebo menšom objeme. Vynikajúce boli syry, tých výber bol úplne úžasný a napríklad tuto v tých miskách menších dolu, tam sú syry, ktoré boli akoby marinované, namočené v nejakom oleji. Tie boli úplne fantastické. Toto bola taká, by som povedal, silná stránka raňajok, bol naozaj vynikajúci výber syrov. Takže tie si môžeme takto pozrieť trošku. Neviem, vyzerá to niekedy ako keby sa opakovali, ale myslím si, že každá tácka je iný syr a rôzne natierky. Potom klasicky samozrejme tam boli nejaké šunky a pri hlavnom punte boli aj párky, vajíčka, čo len chcete. Takže tu sú tie šunky, ktoré som spomínal. Chuťovo sú trošku iné ako naše, ktoré poznáme od nás, ale ako myslím si, že dalo sa tam vybrať niečo, čo by uľahodilo vašej chuti hneď z rána. A tuto trošku potvárame tie otvory. Tieto veci v jedálni sa strašne zle filmujú, pretože keď sa pred vami stále niekto tam proste naskytne a začne otvárať a zavadzia vám, takže je to také trošku nepríjemné. Ale snažím sa aspoň nafilmovať, čo sa dá, takže tu boli konkrétne také rôzne bulky, alebo čo to bolo, také sladké pečivo. Toto sa mi zdalo, že sa opakovalo. Neviem, či bolo naozaj v každom niečo iné, ale vyzeralo to veľmi podobné až rovnako, ale vyberete si. A tu je ten hlavný pult, ktorý býva kritický hlavne večer. Toto je niečo, čo som mal najradšej. Proste šampióny, hríbiky, tie som mal ráno, na obed, večer, úplne fantastické. Takže ten výber naozaj bol úplne super. No, nerobili to také nejaké omelety, ako poznám napríklad z Egypta, ale bola tu praženica a boli tu voľské oká, tieto rajčiny, ktoré sú dosť štandard, snáď vo všetkých hoteloch. A zemiaky na raňajky, to ma trošku prekvapilo, ale prečo nie? Vajíčka, tvrdo, tu máte voľské oká. Nikdy sa nečakalo nejako dlho, dosť teraz stíhali. Pripravovať French toast, francúzske toasty, také sladkasté, to určite poznáte. Takže pozrite, ráno úplne pohodička, na rozdiel teda od večera. Ráno bol úplne božský čas strávený v jedálni, to je nejaké prapodivné, nejaké čudo, to som teda neskúšal. Nejaké zvyšky, tu vidíme, neviem ako stíhali dokladať, nekontroloval som to. To už znovu otváram to, čo som videl. Prechádzam druhé kolečko. Som si myslel, že nájdem za o minútu niečo iné, ale zázraky sa nekonali, takže videl som dvakrát to isté. Alebo som si len nepamätal, čo som pred minútou otvoril. Tuto na boku sa dá dostať vlastne na terasu. Ešte môžeme si zobrať nejaké ovocie, hrušky, broskyne, čokoľvek potrebujete. Na večeru býval aj červený melón, čo je super, lebo to nie vždy dostanete v hoteloch. Napríklad v Egypte sa červený melón v niektorých hoteloch, aj 5-hviezdičkových, pripláca. U nás sú chleby, pečivo. Myslím si, že výber bol dobrý. Každý si určite vedel vybrať podľa vlastnej chute. Vidíme pultík úplne v pohode, žiadna tlačenica, ale bolo ešte dosť málo hodín, možno že o 8:30, o 9:00, myslím, že sa nahrnulo do jedálne viac ľudí, ale to už by sme boli v podstate na pláži a vegetili. Pôjdeme tu na terasu a teraz uvidíte, o chvíľočku uvidíte niečo, čo vás možno prekvapí a chodíte do Turecka, tak asi vás to aj neprekvapí. Všade prítomné mačky, proste všade, hej, vyskakujú na stôl, keď odídete. Motajú sa pod nohami, neviem teda, ako ste mačko milovia, alebo mačkobili. Mne osobne to dosť vadilo. Čiže vždy musel byť niekto pri stole a strážiť, aby vám tam neskočila mačka, keď odídete, pretože naozaj boli všade. No, zase večera, vidíme všetky možné proste zákusky, koláče, ktoré sú v ponuke. Dokola proste na všetkých strankách sa otočíte, všade sladkosti. Ovocie možno trošku v väčšom výbere, ako bolo na raňajky. A super veľa pultíkov a nádob s rôznymi na rôzne spôsoby upravených alebo pripravených olív a ďalších vecí, ktoré patria k večeri. Spomínal som tie taniere, tak na večeri sa niekedy stalo,
že proste neboli taniere. Vidíte, koľko ich dolu je tu na, ale proste to boli nálety ľudí, došli, zobrali a zrazu nebolo, tak bolo treba čakať niekedy minútku, dve, museli ste povedať obsluhe, pripomenúť, aby doniesla, ale myslím si, že asi umývačky riadu nestíhali. To bol asi hlavný problém, takže ako tá večera bola naozaj trošku pre silnejšie povahy a otrlejšie povahy, aby ste si to naozaj vychutnali. No a uvidíme trošku exotiku. Plamene šľahajú a slečna pripravuje na panvici nejaké cestoviny. Pokračujeme ďalej v otváraní pokladov. Špagety, kapusta. Väčšina mesa, ktorú pripravovali, ak neberieme tú, čo bola na grille, bola vždy namočená v nejakých šťavách, so zemiakmi, so zeleninou. Neviem, to mi prišlo trošku divné, na to som si veľmi nezvykol. Takže bol niekedy treba problém nájsť čisto samotné mäso, ktoré nebolo v ničom namočené, alebo utopené, by som povedal dokonca. Ale ako dalo sa, išli ste proste na tú terasu, tam ste si dali kebab, dali ste si niečo z grillu a bolo vybavené. Takže tu znovu vidíme tento hlavný pult. Tu nie je veľa ľudí, čo je naozaj výnimočná situácia, pretože keď boli napríklad krevety, tie boli raz, tak tu stáli ľudia, neustále hodinu sa stálo v rade, to sme ani neskúšali, sme si vždy našli niečo z tých vedľajších pultíkov. Teraz časť zábava, nejaká detská diskotéka, nebolo tam veľa ľudí, pretože blízko bolo mesto, tak ľudia chodili do mesta. No a toto bola toto bola proste pecka na móle, takéto veľké show s nejakými slečnami, program čiastočne asi pre dospelých, neviem. Ale toto malo naozaj grády, hoci takúto hudbu vôbec nevyhľadávam, ale malo to úžasnú atmosféru, napeckovaná hudba proste a ako zocvičené tanečníčky, zosynchronizované a proste malo takú nejakú takmer až dekadentnú atmosféru, aspoň tak som to ja vnímal. A ľudia sa bavili, myslím si, že toto bol jeden z tých lepších večerov, čo sa týka zábavy, pretože keďže mesto bolo nedaleko, asi 10-15 minút peší, mestečko, tak ľudia chodili prevažne tam a asi si zábavu našli v mestečku, tak hotel sa až tak veľmi nesnažil, aby každý večer bola nejaká úžasná zábava v hoteli. A teraz vyrážame na večernú prechádzku. Takto nám vyzerá hotel od ulice večer, keď sa všetko rozsvecuje a ľudia sa chystajú do mesta. To bolo asi možno okolo 9. hodiny, bolo zhruba 31 stupňov a toto je ulica pred hotelom. Na večerný kemer a prechádzku budem mať separátne video, tak si to sledujte, aby vám to neušlo. To je také námestičko s nejakou kaviárňou štýlovou. Všade bolo veľa ľudí a ešte naozaj o 10. boli relatívne plné ulice, ľudia sa motkali v tom neznesiteľnom vlhkom teple a niečo kupovali. My sme nerobili nejaké žiadne veľké nákupy, fakt len pár vecí, nepatríme k nejakým turistom, ktorí vyhľadávajú tieto nákupné príležitosti, ale zase nedávam to, idete sa pozrieť, vyskúšate, čo sa vám hodí a čo vás zaujme, tak nie je problém kúpiť. Toto bol nejaký taký miestny trh, neviem, či naozaj ručne robené práce, alebo sú to proste ľudia, ktorí nemajú kamenné obchody a ponúkajú veci priamo na ulici. Takže prejdeme sa uličkami nočnými, večernými, dáme si na ulici občerstvenie, tu na nejaký pán robil fresh. Ten pohárik, ktorý teraz vezme a naplní ho džusom, ten stál 1 euro, čo bolo úplne ako veľmi seriózna cena na to, čiže všetko vlastne v Turecku sa mi zdalo dosť predražené, teda pre turistov, hej, čo boli nejaké osvieženia a takéto veci. Jeden deň sme sa vybrali na výlet spojený s potápaním a šnorchlovaním, to bola dosť masovka, vidíte takúto loď, kde hore boli len samé matrace. A strávili sme čas asi od nejakej 10. do 2. hodiny, takže nebol to celodenný výlet a išiel sa len do vedľajšej zátoky z Kemeru, z Mariny, kde ľudia mohli robiť nejaké potápanie, aj tí, ktorí nemali kursy, vyskúšali si v pličej vode, čo to obnáša potápačská technika. Ja som mal 2 ponory, jeden 11 metrov, druhý 18 metrov, zhruba 45 minútové ponory. No a tuto je
záver vlastne nášho videa a náš výlet do Goeni kanionu. Tiež máme na toto separátne video, takže to si môžete detálne pozrieť. Úžasný výlet naozaj stál za to. Takže vážení, toto bolo všetko a posledný východ slnka, takže ďakujem pekne za pozornosť a pozrite si ďalšie videá z nášho Turecka. Ďakujem.